Je to už 5 rokov, čo guľky od nájomného vraha ukončili život Jana Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej. Vykonávatelia aj sprostredkovateľ už poznajú svoje tresty. Marian Kočner a Alena Žužová sú však stále na lavici obžalovaných. Kam sa Slovensko za tých 5 rokov posunulo? Čo možno čakať od záveru procesu? A pamätajú si ešte Slováci na Jana a Martinu? O tom všetkom sa budem rozprávať s otcom Jana Kuciaka, Jozefom Kuciakom. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Pán Kuciak, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas a že ste prišli do nášho podcastového štúdia. Vitajte u nás. Ďakujem. Pristihli ste sa niekedy za tých 5 rokov, že by ste aspoň na jediný deň na Jana nemysleli? To sa nestalo za tých 5 rokov určite. Ani na malý okamih? Tak okamih je niekedy, lebo prišli nám aj také radostnejšie udalosti. Narodilo sa vnúča. Oženil sa mladší syn. Takže máme aj pekne na tie momenty, ale hovorím, každý deň je to tak, že si ho pripomíname a ozaj sú to len také chvíľky, ktoré sa aj pri tým, vždy si aj pri takýchto udalostiach, ako bola tá svadba alebo krst toho malého mučata, že si máme, mal tu byť aj Janko. Stále chodíte na cintorín paliť za ňou sviečku každý deň, ako to bolo aj predtým? Stále chodím. Aj keď syn už nebýva s nami, už býva s manželkou, ale je to len 2 km. No. A vždy, keď on skončí v práci, o 4. robí v Považskej Bystrici, príde a potom my o tej pol piatej čakáme pred bránkou a spoločne všetci traja chodíme na cintorín zapáliť sviečku a pomodliť. Keď som sa rozprávala s Pavlou Holcovou, vravela, že ona ešte stále, keď pracuje na nejakých kauzách, tak s Jankom vedie taký vnútorný dialog. Predstavuje si možno, ako by on naformuloval otázky a podobne. Aj vy sa s ním niekedy ešte tak vnútri v duchu rozprávate? Áno, rozprávam sa s ním v duchu. Lebo tiež sa snažím aj pri tom vystupovaní, keď už mám tu možnosť niekde niečo hovoriť na verejnosti, tak aby som tak sa v duchu s ním rozprával, aby som ozaj bol v obraze a neurobil hambu, jak sa hovorí. Čiže vy vlastne odvtedy aj oveľa viac sledujete verejné dianie a politický život, ak to chápem správne. No to sledujem, ale hovorím už, zase som sa vrátil skôr tomu, že už aj správy zase skôr, tak pozriem si len ten prehľad správa, ale už niekedy nevládzem počúvať tie komentáre a podobné veci. Asi ako veľa ľudí v tejto krajine. A čo vám na Jankovi, ktorého vlastnosť najviac chýba? V čom bol pre vás konkrétne on špeciálny? Okrem toho, že bol samozrejme váš syn. Tak hovorím, u mňa to bolo hlavne to, že nikdy neodmietol, keď som mu niečo požiadal, lebo som mu niečo povedal, toto treba spraviť, tak on patril k tým, ktorý ozaj bez akýchkoľvek odbravania spravil to, čo sa od neho vyžadoval. My sa pravidelne stretávame na pojednávaniach na súde v Pezinku. Ako to teraz celé vnímate? Ako to znášate to, že vlastne na novo musíte počúvať svedectvá, že tam sa dívate na pána Kočnera, na to, ako sa obhajuje, na pani Žužovú, ktorá povedala aj takú vetu, asi to pamätám z toho obnoveného procesu, že vlastne najväčšou obeťou toho všetkého je vlastne Marian Kočner, na to, že pán Tóth nechce vypovedať a podobne. Ako to znášate všetky tieto veci? Ja my teraz už sa snažíme už aj tak trošku to selektovať, že nechodíme na každé pojednávanie, ale tam, kde naživo zase vystupuje nejaký svedok alebo nejaký špecialista, odborník, ktorý a keď sa len čítajú niektoré veci okrem tej trémy, tak väčšinou odídeme alebo tam vôbec nejdeme, keď máme správu dopredu, o čom sa bude. Keďže sa to spojilo aj s tými objednávkami vraž, tak niekedy sa nám zbytočne zdá, aby sme tam boli. A pritom v ich vypovediach môžem povedať, že snažím sa pozorovať reakcie tých obvinených a
nemôžem povedať, že som ozaj nestranný pozorovateľ, lebo som veľmi zainteresovaný o tom. Ale hovorím, ešte stále ma prekvapujú niektoré tie reakcie. Ja keď si povesím naposledy, keď tam povedal znalec pán Mikulaj, ja už úplne na záver, keď sa predsedkyňa senátu pýtala, že či chce náhradu mzdy alebo iných nákladov, a povedal, že nie, tak ten vyjavený výraz v tváre obhajcu paru, ako keby, neviem, čo sa stalo. Čo to je za zastavenie toho človeka, alebo akých ľudí, to nikdy nepochopím. Čo vás tam na tých pojednávaniach možno tak najviac roztrpčuje alebo hnevá? No to je hlavne to, keď hovorím, keď oni majú poznámky k výsluchu, či už ich obhajcovia, alebo tí obžalovaní. A sú to poznámky také, že je úplne jasné, že je to blbosť, čo sa pýtajú, ale podávajú to takým štýlom a to aj s tým vyjadrením a to dokazuje. Tak to ma vždy tak roztrpčí. Keď som sa rozprával s dozorovým prokurátorom pánom Harkabusom, tak vravel, že má veľký rešpekt pre rodičov, pre vás aj pre pani Kušnírovú, ako to celé zvládate, ako bojujete za tie deti. Čo vám dáva silu? My sme sa o tom s pani Kušnírovou rozprávali viacejkrát a dnes sme si tak vlastne dali taký viac menej záväzok, že ich boj za lepšiu spoločnosť sa budeme snažiť, čo nám budú sily stačiť a pokiaľ budeme vládať dobojovať, aby sa tá naša spoločnosť ozaj očistila a mohli sme byť spokojní aj my. A tento boj, ktorý vediete, ako ho zatiaľ hodnotíte? Ja som sa nad tým zamýšľal už viacejkrát, ako to je. Mne sa občas zdá, že je to boj s veternými mlynmi a keď by som tak mal napríklad tých našich politikov nejako podeliť, hovorím, čest výnimkám, je to väčšinou tak, že je tam jedna skupina, ktorých ego je o mnoho vyššie ako ich schopnosti a je tam druhá skupina, ktorí sú schopní všetkého. Takže to je asi môj názor momentálne. Ja myslím, že pokiaľ sa to nejako neobrodí, neprídu tam mladí ľudia, ktorí nemajú už tie väzby ani na tých oligarchov, ale i veci, lebo teraz, keď si to zoberieme, a to je podľa mňa fakt, vlastne Ficová garnitúra prevzala oligarchov aj celú tú štruktúru ešte po Mečiarovi. Pridala k tým plus nejakých svojich a vybudovala ozaj mafiánsky štát. Čo sa postupne odkrýva a raz sa to odkryje úplne, aspoň tomu pevne verím. A preto myslím, že tam treba skôr mladých, schopných ľudí, ktorí nie sú zaťažili, lebo väčšina z tých našich politikov, čo sú tam teraz tá a stará éra, sú ozaj ešte z tých socialistických čias a mnohí z nich študovali v Moskve a preto to tak aj vyzerá niekedy, ako to vyzerá. Čiže aj tie politické zmeny, ktoré nastali po tom roku 2020 po vražde, po protestoch a podobne, meriete ich ako nejakú premárnenú šancu? Je to možno inak, ako ste si to predstavovali, že by to mohlo byť? No je to určite premárnená šanca. Dalo sa to robiť inak, lebo hovorím, tam zase nastúpili tí ega. Keď si zoberieme tú koalíciu, ktorá vznikla. Ja sám som bol dosť rozčarovaný z toho, že sa tam nedostalo napríklad Progresívne Slovensko, alebo tam nešlo, keď už aj to KDH, ale to umiernené KDH, ktoré bolo začas pána Hlinu. Čiže nedopadlo to podľa vašich predstav? Nie. Môžem povedať, že tí politici, ktorým som veril, ma nesklamali. Keď spomeniem napríklad pána Šeligu, ktorý sa dokonca aj pýtal, ešte má ísť do politiky alebo nie. A myslím, že ten určite nesklamal.
Tak ja osobne som aj volil Za ľudí, no len tam potom prišlo k tomu rozkolu a dopadlo to tak, ako to dopadlo. Ako vnímate, keď Robert Fico na svojich tlačových besedách, ale aj na nejakých verejných mítingoch hovorí, že on v skutočnosti vie, ako to bolo s tou vraždou? Tak nech to povie orgánom činným v trestnom konaní. A bol som veľmi rád, keby to povedal, keď to v skutočnosti vie. Ale takéto zavádzanie, ako to je teraz aj s tým, lebo postrehnul som ešte jednu vec aj pri tom, keď pri tých protestoch, že pri tých procesoch, že prebiehajú súdne, tak napríklad, keď vypovedal ten veliteľ toho sledovacieho komandu Pankriak a hovoril o tom, že bol presvedčený, že pracuje pre Slovenskú informačnú službu a zároveň si dovolí povedať takové, že všetky tí veci, ktoré vlastne písal, on ani toľko nesledovali, ale že bolo to všetko vyfabulované. Že on to vyfabuloval, tie správy, ktoré... Tak myslím, a pri tom, že bol sledovaný priamo tou tajnou službou. Nepôsobí to veľmi profesionálne. Takže to ozaj neprofesionálne. A navyše ešte pri tom, keď to už hovoril o tom sledovaní s tajnou službou, som videl reakcie zase pána Kočnera a pána Paru. A je mi viac menej jasné, že aj tým smerom sa to bude uberať, že sa už teraz aj na Facebooku vznikajú také šumy a informácie, že Janko dostával správy od tajnej služby a keď k tomu prirátame to celkové zahmlenie od začiatku, ako sa tá vražda stala, prišiel pán Fico so Šerešom a pani prezidentka je dokonca agentkou CIA. Čiže zase očakávate nejaké odputávanie tej pozornosti? Tak to aj je. Stále sa odputáva tá pozornosť. Ne? Žiaľ Bohu, mnoho ľudí na to zaletí. Tak neviem. Čiže vám tie dezinformácie prekážajú vo verejnom priestore rôzne? No to určite prekážajú. Ale pritom, keď sa človek len trošku logicky zamyslí, tak nepochopím ozaj, ako môže veriť týmto konšpiráciám a neveriť normálnym médiám, ktoré to musia mať overené, keď podajú nejakú správu, lebo by mohli byť trestne stíhané možné, kdežto na tom Facebooku to nehrozí, ale pre celé ľudia veria. Čím to je? No Senát by ale v tejto veci mal rozhodovať na základe dôkazov, nie na základe nejakých konšpiračných teórií. Príde vám teraz toto dokazovanie lepšie, ako to bolo počas prvého procesu? Má to prokuratúra všetko lepšie podložené? No, podľa mňa je to tam... Hlavne mňa oslovilo to, že sa prijala tá tréma ako celok. Lebo predtým, keď sme počuli aj tie vyjadrenia Senátu pri tom rozsudku, že tam bolo v tým, oni sa v tom obraňovali, obžalovaní, že mohol tam to mal dlho v rukách, mohol tam niečo vložiť, čo sa teraz s tým výpovediami pán Vikola vlastne vylúčilo, lebo ja ako laik neviem presne, ako to je, ale viem, že tam existuje nejaká časová stopka, ktorá to pri každom prerušení by sa tam prejavila. Keďže tam také niečo není, tak nemohol sa s tým manipulovať, že by tam niekto vložil niekto. Že by tam niekto do toho vstupoval a podobne. Takže to je jedna vec, ktorá sa týmto potvrdila. A druhá je celkovo, oni sa sami zamotávajú pri svojich výpovediach. Je, že aj to, že náš naše zákony sú také vlastne, že podľa môjho názoru majú väčšie práva obžalovaní ako poškodení. A si to zoberieme len v takých jednoduchých súvislostiach, že oni môžu odmietnúť vypovedať, ale môžu reagovať na každú vypoveď niekoho jedného. Neviem. Čo môžu priniesť tie šifrované správy, ku ktorým tiež vypovedal iný znalec? Že to celé vlastne rozkľúčovali a popísali to obdobie okolo 20. februára, ako tam tá komunikácia prebiehala?
Tam je to o tom, že tá ich obrana je v tom, že vlastne to ani není znalec, také znalectvo ani neexistuje. Bolo to vypracované len na Univerzite Komenského a oni to vlastne ako obhajoba nepovažuje za znalecký posudok podľa ich vyjadrení. A všem už nerobia všetko preto, aby sa to za šifru považovať nedalo. Preto sa tam teraz vyťahujú také tie veci, ktoré by sa možno dali dokázať, keby sa vrátili tie telefóny pôvodné znova na preskúmanie, ktoré sú, ale zase by sa to strašne moc natiahlo. Lebo možno by sa dali aj niektoré tie obrazové správy, ktorými sa oni obajujú, lebo není tam všetko, je tam vlastne len tá komunikácia, SMS, nie sú v tom hovory priame telefóny a nie sú v tom obrazové správy. Okrem tých emotikonov, čo sú. No, rozsudok by mohol padnúť v apríli, teda aspoň takto to hovorila predsednička Senátu. Očakávate, že naozaj by tento termín mohol byť reálny a aký verdikt očakávate tento raz? Ja furt verím, že verdikt bude spravodlivý a Kočner budú odsúdení. To očakávam. A či to bude to... Viem, že malo by sa to vyhlasovať 24. apríla, tak to aspoň je zatiaľ posledné pojednávanie, čo bolo vytýčené Senátom. Ale či to tak bude, ťažko povedať, lebo u nás tiež neexistuje nejaká zákonná možnosť už len obmedziť čas tých záverečných rečí. A keď si to zoberieme, že oni dokážu niekedy rečniť aj hodinu, dve hodiny, hodiny v kuse, a keď je toľko obžalovaných, že sa to týka aj tých prokurátorov, aj toľko právnych zástupcov, tak už len tie reči sa podľa mňa natiahnu minimálne na 3 dni. Takže ani nevedno teraz, v jakom stave je to, koľko sa príjme tých ďalších dôkazových materiálov, ktoré navrhla buď to obhajoba, alebo prokuratúra, tak neviem, no, moc reálne sa mi to nevidí, lebo to je tam vlastne teraz vypísané dve pojednávanie v marci a dvakrát po 2 dni v apríli. Tak neviem. Podľa všetkého sa zdá, že predsedkyňa Senátu je rozhodnutá to ukončiť v tom apríli, ale moc tomu neverím. V každom prípade ten rozsudok by mal padnúť skôr, ako budú predčasné voľby. Čo od tých predčasných volieb očakávate vy ako občan, aj ako otec zavraždeného novinára investigatívneho? A ako sa možno dívate na to, že Robert Fico je v momentálnych prieskumoch už na druhom mieste? Ťažko sa mi o to hovorí, lebo fakt neviem, ako zaviať. Ja zase... Nerozumiem tomuto národnu. Je síce pravda, že sme ľudia takí, ktorí sa vedia pre niečo nadchnúť. Bolo to aj tak, že keď sa stala tá vražda, ulice boli plné, ľudia pod nás podporovali. Ale časom prišli tieto zahmlievacné manévre a pomaly ako by sa zabúdalo. Takisto to bolo aj teraz pri tej vojne na Ukrajine. V tých počiatočných fázach každý podporoval Ukrajinu. No, a teraz už sú nejaké vraj mierové pochody viac menej namierené proti Ukrajine. Tak neviem. Neviem, kde, v čom to je a jak sa to také niečo môže udeť, že to ľudia obracia zo dňa na deň. A pritom stačí ozaj len sledovať to, keď už sme pri tom Ficovi, jeho výrazy pred tým, ako to, čo hovoril vtedy a čo hovoril potom a čo hovorí teraz. A len to porovnať. Nič viacej netreba. Myslíte si, že ľuďom pomôže spomenúť si možno na tú dobu spred 5 rokov, nielen na vraždu, ale na to, čo sa potom dialo na politickej scéne. Práve film, ktorý prichádza teraz do kín? O Janovi a Martine? Že
Ja verím, že by tomu mohol pomôcť. Lebo je to natočené dosť ako realisticky a tak. A myslím, že ľuďom by to malo otvoriť oči. Tak. Uvidíme, ako to dopájú. Ako ten film na vás pôsobil? Vy tam aj účinkujete, ale boli ste aj v Karlových Vároch na premiére, keď ste to videli? No tak účinkujeme, je tam s nami tie rozhovory, tak, ale hovorím, je to ako skôr dokumentárny film. Okrem tých scén priamo, čo sú vražda, keď tie veci to sú tam tak figuranti, ale je to dokument. Takže máme tam aj my nejaké vyjadrenia a sprevádza tým celým dejom Pavla Holcová. No, neviem, je to taká, vieš, chronológia toho, čo sa odohralo. Podarí sa dovyšetrovať kauzy, o ktorých Janko písal? No to teraz uvidíme. V Indii aj tá kniha, ktorá by tiež mohla pomôcť, je tam súpis všetky jeho článkov, aj kauz, na ktorých pracovala. A možno aj kauz, ktoré potom vypukli vlastne. Aj tí, ktoré potom vypukli na základe toho, čo on vyzala. A je tam aj to, čo sa s nimi deje teraz. Takže niektoré sú už aj uzavreté. Boli niektorí ľudia odsúdení a niektoré sú v štádiu, že prebieha už súdne pojednávania. A niektoré sú ešte len vyšetrované. Vidíme. Vy osobne, keď ešte pracoval, ste vnímali tú jeho schopnosť rozšifrovávať tie veci, schopnosť pracovať s otvorenými zdrojmi, to, ako získaval informácie, ako ich dával do kontextu? Ja som vnímal hlavne to jeho logické myslenie, to, že bol dobrý v matematike a že jeho pôvodným zámerom bolo aspoň po ukončení toho 8-ročného gymnázia pracovať v IT, ale potom si to rozmyslel a dal sa na tú žurnalistiku. Ale to jeho nadšenie pre tento, vlastne pre tú dátovú žurnalistiku zostalo. Ako vnímate, že napriek tomu, čo sa stalo, opäť v poslednom čase silne útoky na novinárov. Dotýka sa vás to ako rodiča, ako jeho otca? No, určite sa mu to dotýka. To je presne to, čo som hovoril, že nechápem prečo, ale zase sú za tým len niektoré tie výroky toho už párkrát menovaného bývalého predsedu vlády. Jeden z tých výrokov bol napríklad, že sú to protislovenské prostitútky novinári, ďalší z tých takých známych výrokov. Novinári narobili viacej škody ako tornádo na Kube a takéto podobné veci. Ale už aj pán keďže Matovič má takéto vyjadrenie. No pán Matovič je pán Matovič. Pán Matovič si myslel, že budú všetci ho oslavovať nejakého. Neviem, no. Nevidím mu do hlavy, ale už ten prvý nápad, ktorý mal, že bude, že by mal štát platiť niektoré tie médiá. Keď chcel vytvoriť ten fond na podporu investigatívy, áno. Tak už to je už práve o tom, že už v žiadnom prípade nemohli byť nezávislé. Čo bude teraz s tým domom vo Veľkej Mači? Vieme, že tam má vzniknúť pamätník, taká ako keby záhrada, otvorený priestor, no, ale najskôr by sa malo začať stavať až budúci rok a údajne si to musíte nechať vy ako rodiny zbúrať na vlastné náklady. Ale to sú šumy, to nie je pravda. Tak ako to bude, povedzte. Ono je to tak. Viem, že vyšiel taká správa omylom, neviem, oni to zobrali ešte kedysi, keď som sa vyjadroval hneď na začiatku, že by som chcel tú chalupu zbúrať, ale že musíme nájsť firmu, ktorá to spraví. Priamo nový čas, viem. Boli sme na pojednávaní, dostal som telefonát, že sa môže vyjadriť. Ja som ich odkázal na pána Majku, ktorý mi sa až po tých mojich vyjadreniach bolo
že to chceme dať zbúrať a hľadá sa firma, ozval, že on by vedel zohnať tú firmu priamo v Seredi, a ktorá to bezplatne sa postará o zbúranie a o dozdob. No, lenže tamto v novom čase napísali, neviem prečo, takže ja som sa vyjadril, že sa to zdržalo preto. Bolo tam také vyjadrenie toho štýlu, že sa zdržalo to búranie, pretože sa hľadali firmu, ktorá by to spravila. A na to, keď som volal, že prečo sa také niečo stalo, tak redaktorka, s ktorou som komunikoval, že ona to dala tak, ako som ja povedal svojmu šéf-redaktorovi. A ten, že prečo on to napísal, neviem. A ten sa mi potom vyjadril, že to si vybral ze starého článku. To vyjadril, a ako to teda ale vlastne bude teraz? To je tak, že to je dlhodobý prístup tej firmy, že to spraví bezplatne aj búranie. No. A pamätník a stavbu financuje Trnavský samosprávny kraj. Nakoniec to nebude presne tak, ako som ja si myslel, lebo chcel som to lacnejšie a také riešenie, že by to bolo čisto len otvorený park s lavičkami niekde v kúte, tá umiestnená, tá brána, prípadne by tam mohli byť ešte aj niečo iné. Dokonca sa uvažovalo, že by ostala zachovaná tá letná kuchyňa. No lenže potom samosprávny Trnavský kraj vypísal, teda nechal, poveril tým komoru architektov Slovenska, že sa vypísala súťaž architektonická na to, kde sa porota vybrala. V porote som bola ja, vyberalo sa, neviem, myslím, koľko tam bolo. No, bolo ich vyše 50 tých návrhov, ktoré tam boli, no postupne sa to ramale odpadávalo a nakoniec sa vybralo spomedzi 5. No a vyhrala to tá partia, čo stavala ten nový pamätník sa na Banskej Bystrici. A páči sa vám ten návrh? Ste s ním spokojní? No, z tých, čo tam zostali, bol jediný, s ktorým som sa stotožnil. Mm-hmm. Boli tam aj niektoré také, ktoré sa mi moc nepáčili. Ale mi išlo hlavne o tú zelená, o ten voľný prístup, čo aj tak nejako nebude teraz, lebo musí sa ísť cez to podzemie väčšinou, ako to múzeum priamo bude pod zemou. A východ tam potom by mal byť len tak, že na ten trávnik, ktorý sa bude pod toho podzemia, odkiaľ to bude dvíhať až k tomu obzoru. Mm-hmm. A na tom bude už ten trávniček a môže tam byť lavička, prípadne nejaké. Ale už to skôr vidím na také tí nízkokmenné stromky. A má to niečo do seba, lebo má to nejakú symboliku. Je to ako taká cesta za niečím, že to tam je si v diálke. No názov by to mala byť pamätník slobody slova Jána Kuciaka. A spravovať by to malo múzeum Galanta, lebo ono má vlastne aj ten to pamätník holokaustu, čo je v Seredi, a to je to vlastne poblíž, tak by to malo byť. Búrať by sa malo začať v najbližších dňoch a vstávať od začiatku budúceho roku. Bude to pre vás úľava, že už tam nebude ten dom? To bude pre mňa úľava určite. Ukončila by som to možno Jankovým motom, ktorý hovorieval, že neďakuj, ale pamätaj. Toto moto má aj na pamätníku v Bratislave. Pamätajú si na ňo ešte Slováci? Niektorí áno. Ja myslím, že si pamätajú všetci, ale niektorí by najradšej zabudli. Ja už neviem, čím to je. Či sú niektorí, ako by som to správne povedal, či sa boja toho zrkadla, ktoré im bolo vystavené, tak alebo ja vám želám, aby sme si na ňo pamätali navždy, aby sme na ňo nikdy nezabudli. Pán Kuciak, ja vám ďakujem, že ste prišli. Ďakujem, a želám vám všetko dobré.